Vraj budete čítať. Vraj vám mám posielať tipy na knihy. Tak idem posielať. Alebo vám ich rovno poviem. Vybral som 10 kníh, bolo to veľmi ťažké. Také, ktoré si myslím, že má zmysel čítať už na vysokej škole. V zozname chýba veľa kníh, ktoré sa mi páčia, ktoré sú v mojej top 10, ale možno sa vám zídu až neskôr, keď skončíte. Poďme na to. Knihy nezoraďujem ani podľa dôležitosti a ani podľa abecedy. Zoradím ich podľa veľkosti. A začneme tou najmenšou. Decision Book je kniha, ktorá nie je populárna. Málo kde ju nájdete, málo kto o nej hovorí. Jedna z najlepších kníh, kde získate prehľad o všetkých možných modeloch, jednoduchých maticiach, pomôže vám s efektivitou, pomôže vám pochopiť biznis, pomôže vám s time managementom, vynikajúca prehľadná, odporúčam. Vo vašej poličke nesmie chýbať Malcolm Gladwell. A je v podstate úplne jedno, ktorú knihu od neho si vyberiete. Výborne mu to myslí, spája neuveriteľné informácie, ktoré vie zohnať neviem odkiaľ. A v poslednom období počúvam od neho podcasty. Tie sú tiež fantastické, takže čítajte, počúvajte, ale Gladwell je must. Neviem, či toto nie je na vás prískoro. V období, keď sa ešte len hľadáte a spoznávate, čo vás zaujíma, Keller vám prezradí, čo je tá jedna vec, na ktorú je dobré sa zamerať. Oplatí sa prečítať. Toto je moja úplná srdcovka. Úplná srdcovka. Dan Gilbert, fantastický. Ak náhodou si nenájdete čas prečítať si túto knihu od neho, tak si aspoň pozrite jeho TED Talky. Je výborný. Či chcete, či nechcete, tak každý z vás bude jedného dňa súčasťou nejakého tímu. A možno viacerých tímov a viacerých projektov. Na čo si dať pozor, tak to vám formou príbehu prerozpráva Patrick Lencioni. Veľmi ľahko sa číta, krásne ponaučenia. Ďalšia, ktorú odporúčam. Môj pohľad na svet zmenila táto kniha a možno zmení aj ten váš. Takže ak ste ešte nečítali Hansa Roslinga, tak šup šup, najvyšší čas. Ja viem, že je to barbarstvo, ale píšem a čarbem do kníh a dokonca aj, priznávam sa, zalamujem rožky. Adam Grant je počarbaný a pozalamovaný od začiatku až do konca, pretože je fakt dobrý. Keďže ma to živí, čítal som veľa kníh o efektivite a time managemente, ale ďaleko, ďaleko vpredu je David Allen. Ak chcete byť efektívny, tak táto kniha je povinná jazda. Je dobré vedieť, aké chyby v myslení a v rozhodovaní robíme. Je o tom množstvo kníh, ale Danny Kahneman je absolútny klasik. Takže poďme do toho. Ak sa nebojíte nahliadnúť do veľmi depresívnej budúcnosti, tak si prečítajte Harariho. A je jedno, ktorú knihu od neho. Sapiens, Deus, 21 lekcií. A verím, že to tak nebude, ako píše. Vy samozrejme viete, že ja už mám v hlave aj ďalšiu desiatku kníh, ale o tom až niekedy na budúce. Čítajte, zmení vám to život.